Abschlussprüfung znamená teda záverečná skúška a v nemeckom systéme máme dve záverečné skúšky. Jedna je v polovici vzdelávania a druhá je na konci vzdelávania. A práve vďaka tomu dokážeme zabezpečiť kvalitu vzdelávania na takej úrovni, ako je potrebné pre zamestnávateľov, keďže žiaci získavajú už v polovici vzdelávania nejakú spätnú väzbu o tom, ako stoja ich zručnosti a schopnosti. Hlavne tá AP jednotka pre mňa má, alebo pre nás všetkých si myslím, že má obrovský význam. Takéto niečo my vlastne v našom vzdelávaní nemáme. A ja to rád prirovnávam k športu, k polčasu. Je to akýsi polčas, kedy je veľmi dobré, že môžeme bilancovať. Áno, vieme dobre, že keby v mnohých zápasoch nebol polčas alebo neboli tretiny, tak ten tréner by nemohol zasiahnuť, ten tím nemá takú tú spätnú väzbu, nevie, čo má možno zlepšiť. A často vidíme, že keď vybehne na trávnik mužstvo po polčase, môže úplne ináč hrať. Môže mnohé veci vylepšiť, vyvarovať sa niektorým chybám, tie, ktoré sú dobré, tie zachovať. A presne o tom to je. My vlastne na konci druhého ročníka máme jednu nezávislú a veľmi by som povedal takú pravdivú a dobrú spätnú väzbu o tom, čo sa vlastne žiaci za 2 roky naučili, jak z teórie, tak aj z praxe.